dávno, pradávno. Na vysokej skale, pod ktorou sa stretá rieka Morava s Dunajom, stál kedysi veľký a pevný hrad Devín. Žili tam ľudia dobrí i zlí, veselí i smutní, usmiatí i zamračení. A medzi nimi žil chlapček Slávko. Raz sa na Devíne začalo povrávať, že ku kniežaťu Rastislavovi zavítal čudný hosť. Priniesol so sebou zvláštne veci. Vraj prišiel zďaleka a knieža s ním trávi celé dni. Neustále sa o čom si radia. A povrávalo sa aj to, že cudzinec má so sebou také čudo, ktoré sa volá kniha. Sú v nej rôzne obrázky a značky a tá vec vraj sama hovorí. To sa vie, že sa o všetkom dozvedel aj Slávko. Tá záhada mu celé dni nedala pokoja. Kade chodil, tade premýšľal, ako je možné, aby akási kniha mohla sama hovoriť. Rozprávajú iba ľudia. Psík Jaško je tiež živý, má aj jazyk a predsa hovorí iba vrr a hav. Aby nejaká kniha vedela viac ako Jaško, na to sa musím pozrieť. Chcem súrne hovoriť s kniežaťom. Oho, ku kniežaťu nikoho nepustím. Má vzácnu návštevu. Ale Slávko sa nevzdal. Hej, niekto tu zabudol krčak vína. Čože? Ešte to by chýbalo, aby ho vzal niekto, komu nepatrí. Veď som ho tam mohol zabudnúť aj ja. No. Krčak síce nie je môj, ale čo, ak je moje to víno? Musím ho ochutnať. Fuj, voda, voda. Teraz len rýchlo nájsť to čudo, čo rozpráva. Tu je. No tak hovor. Povedz niečo, keď to vieš. Čo tu robíš, chlapče? Ja volám sa Slávko a chcel som sa pozrieť. Aha, bol si zvedavý. Bol som veľmi zvedavý, či je to pravda. Čože má byť pravda? No, či je pravda, že naozaj rozpráva. To, či rozpráva? Tá kniha. Kniha? Áno. Všetci ľudia vravia, že rozpráva. Teraz už rozumiem. Ty si teda ten Slávko, o ktorom som už toľko počul. Vraj si taký malý mudrc. Nie som, len chcem všetko vedieť. Chlapče, všetko nevie nikto na svete. Ale kto vie čítať, ten sa môže veľa dozvedieť. Čítať? Čítať? Čo je to?
No, ako by som ti to... Čítať znamená načúvať knihu, ako hovorí. Tak predsa hovorí. Ale veľmi potichu, lebo ju nepočujem. Kniha sa nenačúva uchom, ale očami. Očami? No, tomu nerozumiem. Ja očami nepočujem nič. Báveru počuješ. Všetko, čo sa nepovie nahlas. No len sa pozri von oblokom. Ja, veď už sa smieva. Musím ísť domov, aby ma mamka nehľadala. Vidíš? Teraz ti tvoje oči povedali, čo máš robiť. Možno ťa mamička naozaj už hľadá. Očami a srdcom počujeme aj to, čo nezachytí ani najjemnejší sluch. Myslím, že už začínam rozumieť. Veď ani môj Jaško nevie hovoriť a predsa vždy viem, čo mi chce povedať. Presne tak. Svojmu Jaškovi rozumieš, lebo ho máš rád. Kto má rád knihy, vždy porozumie všetkému, čo hovoria. Treba však poznať ich reč. Ak budeš chcieť, naučím ťa ju. Pravda, že chcem. Veľmi chcem. Tak príď zajtra, lebo teraz je už najvyšší čas, aby si šiel domov. Slávko prišiel na druhý deň a chodil ku svojmu učiteľovi veľa dní a týždňov. Bol usilovným žiakom a čoskoro sa naučil čítať a písať. Knihy mu vyrozprávali veľa zaujímavého o prírode, o hviezdach a ľuďoch, ktorí žili dávno, pradávno.